Všimli ste si, že keď si chcete dať solárne panely na svoj dom, tak nemáte príliš na výber? Áno, nevyzerajú vôbec pekne. Solar Taros, solárne kachličky od startupu Nice Visions, ktorý bol založený v Bratislave v roku 2016, riešia presne tento problém. Na čo sme v spoločnosti Nice Visions veľmi hrdí, je, že sme v roku 2019 získali národnú cenu za dizajn, a to hneď v dvoch kategóriách. Jednou bol dizajn s pridanou hodnotou a tou druhou bolo dokonca hlasovanie verejnosti, keď solárne kachličky boli vystavené v Slovenskom národnom múzeu a verejnosť si mohla spolu s desiatkami ďalších prác vybrať svojho favorita. Vybrali si práve nás, respektíve naše solárne kachličky, takže veľmi pekne za toto ďakujeme. Produkt sa skladá z dvoch typov kachličiek, zo solárnej, ktorá je tá tmavá, a z dizajnovej, ktorá môže mať hociaký dizajn, 16 miliónov farieb a zároveň slúži ako chladič, čím zvyšuje funkcionalitu solárnej kachličky. Solárna kachlička, ktorá vyrába prúd, je vyrobená v Amerike, respektíve je to solárny článok a finalizuje sa v Portugalsku v meste Évora. Je to náš dodávateľ, najstarší európsky výrobca solárnych panelov Open Renewables. Je na trhu už 20 rokov a spolu s ním vyvíjame tento produkt, ktorý má v sebe aj slovenské časti, najmä sklo a potlač. A tá potlač na grafickej kachličke je špeciálna, vydrží vyše 100 rokov bez toho, aby na ňu vplývalo uvežiarenie, pretože je vpečená priamo do skla. Solárna kachlička v sebe obsahuje solárny článok, ktorý vyrába firma SunPower. Je to americký dodávateľ, celosvetový a je to jedna z veľmi mála typov kachličiek, respektíve článkov, ktoré na sebe nemajú na prednej časti strieborné lemy, ktoré vedú prúd. A tým pádom je veľmi vhodná pre grafické použitie, dizajnové použitie, nič neruší ten čierny povrch a krásne sa spája s ostatnými prvkami. Grafické kachličky a rovnako aj solárne vedia byť vyrábané v násobkoch rozmerov 15 na 15 cm. To znamená, že pre niekoho vieme vyrobiť 45 na 15 alebo 30 na 15 a rovnako 15 na 15 možnosti sú veľmi široké. Samozrejme, keďže nie každá fasáda má presný rozmer v násobkoch 15, grafické kachličky vieme vyrobiť v akomkoľvek rozmere a doplniť tento rozmer do plného rozmeru fasády. Keďže pre použitie v mestských oblastiach je veľmi dôležité, aby sa vyrábala energia aj tam, kam bežné panely nemôžu ísť, takto samozrejme je možné pokryť fasádu akéhokoľvek rozmeru. Ak má niekto obrovský sklad, tak vieme pokryť aj ten. Avšak dôležitejšie z nášho pohľadu je zúčastňovať sa tvorby fasád v mestách. A nemusí to byť len výstavba nových domov, môže to byť využitie pri rekonštrukciách, práve ako v Lisabone na historickej budove. Solárnym kachličkám bol udelený slovenský užitkový vzor a pracujeme na ich medzinárodnom patentovaní. Tým, že sú orientované vertikálne na fasádach domov,